Čo by ste si asi tak kúpili za 20 korún? Cukríky. Ospravedlnenku od lekára, ne? Ponožky zo second handu. Lístok na autobus. 20 korún, to je nič v dnešnej dobe. To niekedy za to celý nakup rodina mohla týždeň za to žiť. Dneska však to chleba toľko nestojí. 20 korún. A čo tak si kúpili? Sto na Juniales. Študentský senát a GTA Rádio pre vás pripravili oslavu konca školského roka Juniales! V útorok 28. júna na školskom dvore bude skvelá hudba, dobrý zvuk, milí ľudia, prezentácie tvorivých dielní Slnovratu, opekačka a pozor, po celý večer čapujeme Kopolu! To najlepšie, to najlepšia zabáva, graduje. Lístky za 20 korún dostanete u senátorov aj na mieste. Útorok o 16. na školskom dvore. Tešíme sa na vás. Prosím vás. Exe so zlomenou rukou. Včera sa stretli pred kínom so skínom. Chlapík bol sám, no a exe bol spínom. Dneska je koncert, asi ideme dnuka. Vraj taká hudba, čo sa rýchlo neokúka. Kapela hraje od dabu do puka a do toho nejaká spevačka stúka. Tak teda ideme tu a rovno do mesa. Ruky nad hlavu a ľudia, netlačte sa. Na pódium prichádza obrovský výpek. Cítim sa v hustom americkom klipe. Od tvári sa milo, v našom klube sa nežilo pilo. Oplatilo sa nám nechať na bráne kilo. Prvá zvuková vlna mi zatlačí uši. Že bude sviat svetka, to som mohol i netušiť. Just
Я не рад.